Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba dva životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Kam odvedie krysaž obyvateľa? Kam? Hora. Kopel. Joy Fraser. Majstrom sveta plávanie, box, dal by som box. Ktoré číslo chýba? Dvojka. Tam sa napojí šeska. Na šesku desiatka, takže ešte by to vyzerá byť 14, 18. Národné divadlo, štýl. Dáme klasicizmus. Novorenesancia. Hlavné mesto štátu s touto lajkou. Soul, nie Kiev, Castries. Dáme takéto niečo. A je to Taipei.